Pán môj a Boh môj, pevne verím, že sa s láskou staráš o všetkých, čo dúfajú v teba a že nič nemôže chýbať tomu, kto očakáva od teba všetko. Preto som sa rozhodol žiť odteraz bez akejkoľvek obavy a zveriť všetky svoje starosti tebe. Ľudia by ma mohli zbaviť všetkého, čo mám, i mojej cti. Choroba by ma mohla obrať o silu a tým aj o možnosť slúžiť ti. Pádom do hriechu by som dokonca mohol stratiť tvoju milosť, ale nikdy, nikdy nestratím dôveru v teba. Zachovám si ju až do posledného okamihu svojho života a zlému, napriek všetkému jeho úsiliu, sa nikdy nepodarí vyrvať mi ju. Iní sa môžu spoliehať na čistotu svojho života, na svoje prísne pokánie, na množstvo svojich dobrých skutkov či na vrúcnosť svojich modlitieb. Pokiaľ ide o mňa, všetka moja dôvera spočíva v tebe, v stelesnenej dôvere, v dôvere, ktorá ešte nikoho nesklamala. Mám úplnú istotu, že budem naveky šťastný, lebo pevne dôverujem, že sa tak stane, pretože mojím šťastím si jedine ty. Hoci mám smutnú skúsenosť so svojou slabosťou a nestálosťou a viem, aké silné pokušenia môžu vzniknúť i proti najsilnejším čnostiam, nič ma nedokáže znepokojiť, ak si zachovám pevnú dôveru v teba. Ty ma budeš chrániť pred každým nešťastím. Budem si istý, že môžem naďalej dúfať v teba, pretože dúfam stále v tú istú nezmeniteľnú nádej. Napokon, môj Bože, cítim, že moja dôvera v teba nikdy nebude dosť veľká a že od teba dostanem vždy viac, ako budem dúfať. A dúfam, Pane, že ma podržíš aj vo chvíľach slabosti, že mi pomôžeš odraziť i tie najsilnejšie útoky, že vďaka tebe zvíťazím svojou rozvážnosťou nad mojimi najobávanejšími nepriateľmi. Naozaj verím, že ma budeš mať stále rád a že ja ťa budem mať isto rád na veky. A keďže túžim potom, aby si mi dal dôveru na najvyššom stupni, dúfam v teba, môj stvoriteľ, skrze teba samého, teraz i na veky. Amen.